priatelia, i v túto sobotu nás čakajú v 7. nebi mimoriadne silné a výborné príbehy. Stretneme sa, a na to sa ja veľmi teším, napríklad s tínedžerkou Vaneskou, dievčinou, ktorá sa narodila úplne bez rúk. Ale priatelia, to, čo ona dokáže, trúfam si povedať, to budete pozerať. V 7. nebi, v sobotu o 20:40 na Jojke.